Vážení poslucháči, vážení priateľ, ktorý je tu pri mne, chcem vám povedať úprimného srdca, že je najvyšší čas po 15. októbri začať s výsadbou ovocných stromčekov u nás na Slovensku. Tá výsadba sa robí pri všetkých ovocných druhoch. Odporúčame častokrát teplomilnejšie druhy ako marhule, broskyne, mandle vysádzať na jar. Ale pozor, idete do ovocnej školky a už z požadovaných odrôd, ktoré chcete, nemajú žiadnu. Teda odporúčam vysádzať všetky ovocné druhy teraz, v jeseni. Ako postupujem? Tu mám v ruke čerešňu Reginu, neskorá čerešňa, ktorá je veľmi kvalitná. Je to nádherný stromček, ktorý má vyvinutú korenovú sústavu, má peknú korunku, je to dvojročný stromček. Čo treba robiť teraz? Poprvé by som vás chcel poprosiť, keď kúpite stromček z ovocnej škôlky, dajte ho doma, túto korenovú časť, do nádoby s vodou aspoň na 12 hodín. Má to význam k oživeniu korenovej sústavy. Keď to urobíte, vyberete stromček a tieto korienky všetky takto zakrátite. Ten rez robte prosím vás takto, nie takto. Aby tá rezná plocha bola priamo v dotyku s pôdou. To asi tak o jednu štvrtinku poskracujem, lebo chcem, aby tie korienky začali aktívne žiť. Keď to urobím, vykopem jamu, v tomto prípade pre takýto stromček 60x60x60 60x60 cm. A vážení poslucháči, dôležité je vedieť, že toto miesto očkovania, táto hrčka, musí byť nad povrchom pôdy po vysadení aspoň 10-12 cm. Ako náhle by vám to hlbšie kleslo, pustí korene z odrody a budú rásť ako plánka. V našom prípade máme potník mahalebka, ktorý sa používa, ale čo vám chcem všetkým povedať? V súčasnosti najvhodnejší potník pre čerešne a višne je Gizela 5, ako ženské meno Gizela 5. Táto znižuje rast čerešne o 60%. To má obrovský význam, lebo čerešne, okrem napríklad lapinca a stely, sú cudzoopelivé. Vždy potrebujete 2-3 čerešne pri sebe, ktoré súbežne kvitnú. A lapinc, keď máte, a na podpníku Gizela 5 máte nádherné čerešne. Je to neskorá odroda. Na jar potom, keď sa stretneme, budeme robiť rez.